Dnes sa budeme spoločne modliť za naše rodiny. Zostaň so mnou do konca tejto modlitby a spolu prinesieme naše rodiny pred Boží trón. Budeme sa modliť za ochranu, za jednotu, za uzdravenie, za spásu a požehnanie. Pane, v mocnom mene Ježiša Krista prikrývam modlitbou každého člena mojej rodiny. Prosím, nech sú naše domovy pod Tvojou mocnou ochranou. Nech každý, kto prekročí prah nášho domu, pocíti pokoj Tvojej prítomnosti. Pošli svojich anjelov, aby stáli pri dverách, pri oknách, pri posteliach našich detí. Ako hovorí žalm, Hospodin bude chrániť Tvoje vychádzanie i vchádzanie od teraz až na veky. Pane, vkladám do Tvojich rúk naše domovy. Kde je strach, prinies vieru. Kde je násilie, prinies pokoj. Kde sú temné myšlienky, prinies svetlo v mene Ježiša Krista. Nebeský Otče, predkladám Ti manželstvá a rodičov v našej rodine. Vidíš ich každodennú námahu, účty, starosti, povinnosti, rozhodnutia. Často nesú bremená, o ktorých nikto iný nevie. Keď sú unavení, nech ich Tvoja sila zdvihne. Keď sú zmetení, nech ich Tvoja múdrosť vedie. Keď sú pod tlakom, nech Tvoj pokoj prevyšuje každý rozum. Ježiš povedal, poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení, a ja vám dám odpočinutie. Pane, obnov ich srdcia a daj im odpočinok. Bože, modlím sa za deti v našich rodinách, za malé deti, ktoré sa učia prvé kroky, za tínedžerov, ktorí hľadajú svoju identitu, za dospelé deti, ktoré už stoja na vlastných nohách. Chráň ich pred klamstvami tohto sveta. Keď spoločnosť hovorí, že nemajú hodnotu, pripomením, že sú stvorení na Tvoj obraz. Keď sú vystavení pokušeniu, daj im silu odolať. Keď sú v pochybnostiach, daj im múdrosť. Biblia hovorí, on pasie svoje stádo ako pastier. Berie jahňatá do náručia a nesie ich pri svojom srdci. Pane, prinášam Ti tých, ktorí v rodine zápasia so slabosťou. Za tých, ktorí bojujú s chorobou. Aj za tých, ktorých trápia úzkosť, depresia alebo strach. Ktorých manželstvá a rodinné vzťahy sú v kríze. Ty si Boh uzdravenia. Tvoje slovo hovorí, on niesol naše bolesti, na seba vzal naše choroby. Jeho ranami sme uzdravení. Pane, prosím, prines uzdravenie do každej oblasti. Tela, mysle, vzťahov. Tvoje svetlo je silnejšie než akákoľvek temnota. Hospodin, ja prosím za vzťahy v rodinách. Tam, kde sú napätia, prinies zmierenie. Tam, kde sa povedali tvrdé slová a zlé skutky, prinies pokánie a odpustenie. Tam, kde sú múry, pomôž ich zbúrať. Písmo hovorí, buďte k sebe láskaví a milosrdní. Odpúšťajte si navzájom, ako aj Boh v Kristovi odpustil vám. Nauč nás milovať tak, ako Ty miluješ. Daj, aby láska v rodine bola pevnejšia než konflikty. Aby láska zakrývala množstvo hriechov, ako hovorí Tvoje slovo. Hospodin, Ty poznáš naše potreby. Môj Boh naplní každú potrebu podľa svojho bohatstva v sláve v Kristovi Ježišovi. A keď príde nedostatok, pripomeň nám, že pravý poklad je v Tebe a nie v bankových účtoch. Nech naše srdcia zostanú vďačné aj v mále, však Tvoja spása a evanjelium je pravé bohatstvo. Pane, modlím sa aj za generácie, ktoré ešte len prídu. Za naše vnúčatá, pravnúčatá, za deti, ktoré sa ešte nenarodili. Nech vyrastajú v prostredí, kde sa pozná Tvoje meno. Biblia hovorí, tak aj ďalšie pokolenie to bude poznať. Synovia, ktorí sa narodia, povstanú a budú to rozprávať svojim synom. Nech v našich rodinách vždy zostane svedectvo viery, ktoré sa prenáša z generácie na generáciu.
Hospodin, ja sa modlím za každého, kto pozerá toto video. Prosím, nech nad ich rodinami je pokoj a ich domovy sú plné lásky. Prosím, aby tvoja prítomnosť prebývala medzi nimi. Nech ich rodiny svietia ako svetlo v tme. Ako hovorí žalm, Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Aj keď pôjdeš tmavou dolinou, nebudeš sa báť zlého, lebo on je s tebou. Vaše domovy sú miestom pokoja a spásy pre všetkých, ktorí do nich vstúpia v mocnom mene Ježiša Krista. Ak sa táto modlitba dotkla tvojho srdca, napíš amen a pošli ju niekomu, kto dnes potrebuje túto modlitbu. Boh vám žehnaj v mocnom mene Ježiša Krista. Amen.